Ale takto... Spýtať, Áno, mladý pán. nech sa páči. Keď tak pekne rozprávate, koľko zubov má žralok? Koľko zubov? On za život vymení vyše 30 000 zubov. Jak? Ešte raz. Za život má vyše 30 000 zubov. Hej? Dobre. A ešte by som jednu otázku. Každé 2-3 dní mu dá slovo. Hej? A máte nejakú školu na tom certifikát, alebo čo? To ja? Áno. Nie, ja sa učím od morského biológa. Pretože vy tak rozprávate, ako by ste neviem, kde boli. Nie, ja mám morského Boli biológa. ako kde, a nie pri tých žralokoch. Ja sa starám o tie žraloky. Hej? Áno. A jak sa staráte? Však krmím ich, zaobstarám A čím ich krmíte? mrazené morské živočíky. Jak? Ešte raz. Mrazené morské živočíky záleží. Ale prečo mrazené? Lebo živú potravu nemôžeme, lebo môže obsahovať určité baktérie a my tam máme na to špeciálne UV filtre, aby vám to zabilo všetky možné existujúce baktérie na svete. Tak za to v tej vode nesmie byť žiadny parazit, baktéria, nič vôbec. Za to A jak to kontrolujete? Mi povedzte? máme UV, áno, UV sa nevchodí. Nie, tam pri kase. Tam dajú, áno. No, my tam máme UV filtre na to, máme tam 40 druhov filtrov, máme jeden aktívny uhlíkový filter na to. To máte filter, ktorý žije normálne. Máte aktívne uhlie, o to lepší filter na svete ešte neexistuje.